Na Slovensku sa ujala myšlienka zdravého stravovania. Spotrebiteľ dáva prednosť kravskému neodstredenému mlieku z vyše 50 mliečných zabehnutých automatov. Z takéhoto mlieka sa dá aj v domácnosti pripraviť skvelý, domáci, pre vás jedinečný syr. Ten si potom môžete upraviť mletím, nakladať, miešať s bylinami ako nátierku, alebo si ho nakrájať pre seba alebo vašich hostí. K dispozícii preto uvádzame krátke video, v ktorom sa spracúvava práve takéto suroviny. V malom množstve si ho môžete pripraviť aj doma. Návod na prípravu. Potrebujeme mlieko, polotučné, kúpené v obchodných sieťach alebo z automatu na mlieko o objeme asi tak 5 litrov. Kľak, alebo tiež nazývané aj syridlo, ktoré je možné si zakúpiť v špecializovaných predajniach, alebo vám ho poskytne hospodár či farmár. Syridlo sa voľakedy získavalo zo žalúdočnej šťavy hovädzieho dobytka. Dnes sa vyrába už len synteticky. Takže 5 litrov vlažného, čerstvo podojeného mlieka pridávame za stáleho miešania. Treba si dať pozor na množstvo. 3-4 kvapky úplne stačia. Premiešame, tým sa syridlo rozptýli a necháme ho 20-30 minút prikryté odpočívať. Po tomto čase zistíme, že hmota sa nám zrazila a my ju zľahka roztrepávame s pridávaním horúcej vody. Voda by mala byť vriaca a do tohto objemu stačí asi tak liter alebo liter a pol horúcej vody. Masu necháme chvíľku odpočívať, asi toľko, aby mal každý kúsok po predchádzajúcom priliati horúcej vody rovnakú teplotu. Následne si hmotu pekne zahrudkujeme, čím sa ju snažíme dať do hrudky rukami alebo nikovovým sitkom. Hrudku neskôr už len v rukách stláčame, čím ju zbavujeme prebytočnej vody. V niektorých domácnostiach sa ešte nájde drevená nádobka ako formička na syr, dokonca môže byť aj vzorovaná. Stláčaním z oboch strán nám vytláča vodu a okrem toho plní aj estetickú funkciu. Ak sme si hrudku nechali tak na hodinku alebo dve odkvapkať v sitku, môžeme začať testovať naše chuťové poháriky. Syr samozrejme môžeme podľa vlastnej fantázie pomieť a presáľať, pridávať bylinky akéhokoľvek druhu podľa chute. Syr si môžete nakrájať na kocky a do skla, nakladať pridávaním olivového oleja a byliniek. V svojej fantázii môžete popustiť úzdu a možno si práve vytvoríte niečo jedinečné, neopakovateľné a samozrejme chutné. Z tohto syra sa dajú samozrejme vyrobiť aj varenica či klasické korbáčiky, ktoré obľúbujú najmä deti. Poznáme ich samozrejme so salašou, obohatia náš jedálny lístok a my si preto zaprajeme príjemnú dobrú chuť, keď ich budeme pripravovať.
záver si už len zaželajte dobrú chuť.